Ja som mala, to bolo po fronte aj 90 rokov a už pravda, než prišli naši zdiežatví, tak mama im zohrievali na spodnú voda sa dohrievala, keď sa upomývali. A naraz ja som išla ven a oni z bystačku u nás sedeli a ja kúkam, už som došla spásaná, uši sme pásli. Veľká žeravá gula psa som nestretla. A za mnou čierne a štrnkotalo to. Ja som došla domov bez seba. A hovorím, mama, čo robíš? Čo som ja videla? Ja som im to ledva vypovyprávala. A kde to bolo? To tu bolo v Plačinčách? No, áno, ale to už dávno, to bola malá. A som to videla. V ktorom roku to bolo? Ale 46. 7. Ako to vyzerá, ako gula? Jak slnko, gula. No. A za mňa to bolo takto, do špica, čierne. A štrngotalo to. A ja som sa tak strašne bala. Ale už bola väčšia tma. Dobre. Tomu hovorili, že to je ako bol rarášik. Pozajtra, alebo rarášik? Rarášik. A čo to je rarášik? A takto išlo pod náš dom, čo sme bývali jen dole. Pod náš dom a takto zapadlo. Ja som došla domov bez seba. Ja to môžem odprísať, že ja som to videla. No, vidíte, no. No a ja som mal prednášku v Trnavskom múzeu, no a on tam bol. Tak potom mi to napísal. Napíšte mi, ja som to chcel, aby to napísal vlastnou rukou, lebo aby som si mohol z grafologického hľadiska vyhodnotiť, koľko sa dá, že či hovorí pravdu, alebo si vymýšľa. A dá sa povedať, že písal pravdu. No tak prečo by to ináč? Ale nechcel nič nikomu inému povedať, len mňa, lebo veril, že sa mu nebudem posmievať. A mohli by ste to prečítať nahlas? Ja by som si to natočil ten môžem, len budem trošku hapkať, lebo to neviem celkom vyloštiť niektoré. To je staré. Ani nejde o to, ale neviem to prečítať niektoré. Vážený pán Karlík, dovolujem si vám napísať o stretnutí s UFO, ktoré som zažil osobne. Bolo to v roku 1994, posledný oktobrový týždeň. Mal som nočnú službu, keď som prišiel toto tiež 400 to ako kilowatt. A objekt bol na akej elektrárne, to možno bola niečo také. Asi 30 metrov odo mňa sa zjavila guľa, ktorá žiarila viac ako pri zváraní. Vyliezol som na plot objektu a pozoroval som ju. Mala smer od Križovian na neviem kam. Závar. O niekoľko minút šla taká istá guľa a tie farby, farby žltej smerom, to sa ťažko číta, od Závara. Aha, od Závara do Križovian. Vždy, keď tieto gule prišli po prvý dom dediny, vyleteli obe bez zvuku vo výšky do výšky a rozdrobili sa na kúsky. Presne o týždeň som mal nočnú službu, to bol 1. novembrový týždeň. Šiel som na obchôdzku o 10. hodine, prišiel som na objekt a predo mnou bola zase modrá guľa. Išla smerom od Križovian vo výške tak 2 metrov nad zemou, odo mňa čo? Cirka 30 metrov. Mohlo byť 22:15, mal som zlý pocit, že niekto je pri mne. Šiel som popri plote zároveň s guľou. Guľa zmizla nad prvým domom v Závari. Asi pár sekúnd od toho, ako guľa zmizla, sa pri mne zjavil obrovský lietajúci predmet. Priemeru asi 20 metrov. Bol celý sklený, mal akoby po obvode malé okná. Bol nad zemou asi tak 10 metrov. Tento objekt prišiel od role. Začal som pred ním ustupovať. Objekt išiel 1 meter nad zemou a stále šiel proti mne. Z ničoho nič sa vysunula na objekte kopula a v nej boli 3 bytosti. UFO prišlo až po 2 stožiare, nemohlo medzi ne prejsť
a tak ich obchádzalo. Vtedy som pri ústupe padol do blata, chcel som vyťahnuť služobnú zbraň, ale začal mi... Čo? Tak toto už neviem. Počúval, že aby to nerobil. Začal mi čo? To je čo? Ale začal... Neviem. A pozerali do tváre a hovorili mi... že čo? Že nevyťahuj zbraň, aj tak ti nepomôže. Stále som bol v tranze, nebol som schopný ničoho a oni boli stále pri mne. Keď som začal asi po 15 minútach uvažovať normálne, zachvátil ma panický strach, lebo to už boli tie 3 bytosti nado mnou, asi 5 metrov a stáli opretí o pult pred sebou v tom úfe. Týmto 3 bytostiam vyžarovalo zlo z očí aj z tvári. Videl som ich postavy aj tváre na pár metrov. Keď už bol úplne pri mne, začal som utekať. Cestu po strážnicu je to asi 300 metrov. Cestu po strážnicu je to asi 300 metrov. Si nepamätám, čo sa stalo. Toto je celá skutočnosť, ktorá sa mi stala v roku 1996. Čo? Čo? Nepamätám si, ktorý deň, ale bolo to koncom januára. Som videl zas tú žeravú gulu. Fajčil som na balkóne, no mohla byť 1 hodina a tá gula bola predo mnou asi 100 metrov. Pomaly sa pohybovala. To je všetko, čo svoj čas. Prisahám, že som si ani jedno slovo nevymyslel. No. Aha, on to tam maloval ešte, ne? No. Aha. Nakres. Oni sa podobali tým na veľkonočných ostrovoch. Tam to píše. Môžeš to prečítať? Bytosti mali 3 až 3,5 metra. Boli čiernej farby. Chudí. Dlhé nosy, uši dlhé. Ich tváre boli presne také isté ako tváre svoch na veľkonočných ostrovoch. Kopula tam píše, nie? V kopule svetlo. Žiarovko. Malé okna. To sa podobá trochu do takého UFO v tvare diamantu, jaké sa v Anglicku objavilo jednému policajtovi celkom. Uláne, hej? No, pustý Hulán, tento pán ma zavolal a to sa on odfotil teda. No a tvrdí, že sedeli s manželkou vonku pred domom a naraz sa objavilo toto pred nima. Aha. Tu je rebrík, stromy sú tu. Hej. Toto je ich dom, to je skutočná fotografia. Proste pred nima asi 10 metrov sa objavil takýto elipsoid. Aha. Normálne sa zablesklo, chvíľu to tam bolo a v zápätí zmizol. Aha. No teraz to on tu popisuje, to bolo v 2008. No a tvrdí, že ten dom oni keď kúpili a že im rozprával ten bývalý majiteľ, že v záhrade ďalej mali mladý orech zasadený a starý orech. Tie sa tam zablesklo takéto. Ten mladý orech, jak bol ešte mladúčky, sa takto ohol, ostal taký ohnutý a starý orech do polovičky vyschol. To bolo... To je zaujímavé. No on to nakreslil, dokonca urobil maketu toho tam, kde to bolo. Áno? No, on to tam proste znázornil. A ako to farbu malo? Myslím, že strieborný taký obor nejaký. Normálne jak disk UFO. Len sa to proste objavilo a zmizlo. Ako keď bola ozaj tá bram, že tady vstúpili a... A tá žena tež to videla? Áno, obidva sa takto stáli a odúzali sa na to, čo to bolo. Tak, neviem, či ešte žijú, však to je už odtedy 9 rokov.
No, že oni z 5 vojenských základní, ja tu mám niekde ten originál, dokiaľ, čo mi poslali, oni list, že kam som ho zaskoval. A nedoniesli ste to asi nie k tým, Prosím? že s tými ste to asi nedoniesli tými listmi, čo ste... Ale ja som vám to... tam asi nie. Ja som vám to ukazoval, neukazoval som? Áno, no. Ale A čo videl? No, oni mi nakreslili mapu, kde sa ten objekt nachádzal a koľko vojenských jednotiek ho videlo. Aha. Ale nie na radare, videli ho len očami. Stál objekt na mieste a všetci dôstojníci sa tam podpísali, že to videli, že to je pravda. A kde to bolo? To je oblasť Hlohovec a tam bola niekedy tam bola radary, tam boli niekedy usunení. Mierovo, Hlohovec, Nitra, tuto Mierovo, Hlohovec, Nitra a ešte čo bolo vtedy. Lebo ja som u tej armády slúžil, toto je vlastne, toto som dostal v 50-ke od kolegov z klubu a nakoniec je to, čo sme robili ako vojaci, sme vytvárali takéto, to sa nedostalo vlastne po 30 rokoch som sa dostal k tomu, čo som ako vojak niekedy robil. Ten obraz, vieš? Hej. A v ktorom roku to bolo, že oni to videli, to UFO? I ako sa správalo? 94. A ja som to tu mal vytaviť tu. A ako ono vyzeralo to UFO? To bol objekt, ktorého vyletovali malé objekty, sondy. Vyletovali, hej? A svietil, či ako to bolo kovové, či to bolo v noci, deň? Tam je popis, oni vidia len svetelný bod v zhruba výške 5 km. Vzdialenosti sú tam popísané azimuty, je to presne zakreslené na mape, kde sa to pohybovalo a ten 5-6 hodín to tam bolo. Potom to zmizlo. A neodfočili to? No, asi nie, fotky neboli, to bol len nákres. Ale s tým, že tam boli mená dôstojníkov hodnosti, a poslal mi to tento Jakubčín. On sa podpísal pod to. No. To bol operačný na sále, no, myslím, že a Zvolen tam bol takisto. To je dôstojník jaký vojenský, či... Áno, protivzdušná obrana štátu. Je to ste vy odpisovali. No to som ja a toto je vlastne ten nákres aj bol lepšie poznateľný, na počítači nakreslený. Aha. A to je s ohľadom prípadu, ktorého? Toto, čo je tu popísané. To je len zlepšené, tam je to na Pavzáku. Na Pavzáku, tuším, či na čom to urobil. Toto je ono. A to je tiež na počítači, počítačovom papieri. To je ono a to je Môžeš to prosím ešte prečítať? prekreslené. Vážený pán Karlík, najskôr sa vám predstavím. Som príslušník armády Slovenskej republiky a zaujímam sa o problematiku UFO. Aj keď pracujem v systéme protivzdušnej obrany, dosiaľ som sa s javmi, ktoré by sa tak dali vyhodnotiť, nestretol až dňa 22.1.1994, kedy som mal službu. Bol som postavený pred úlohu vyhodnotiť takéto... Čo je to zase? Neviem. Alebo je aj videné pozorovania. Tieto vám opíšem. 22.1.1994 1 hodina 5 minút stredoeurópskeho času. Príslušníci VU Hlohovec pozorujú voľným okom na nočnej oblohe výrazný svetelný objekt, blikajúci a meniaci farbu svetlo zeleno-modrej farby. Veľkosť objektu pri ústnom hlásení určená ako vo veľkosti dlane, neskôr vo veľkosti peste. Objekt bol pozorovaný aj vojenským ďalekohľadom a... to neviem, čo je teodolitom. To neviem. Tu sa javil ako elipsovité alebo kruhové svetelné plochy, kde spodná bola zelenej farby a nad ňou blikajúca oranžovej farby. Smer pozorovania. Svetelný objekt alebo jav pozorovaný na azimute asi 240 stupňov v smere na Trnavu pod zorným uhlom asi 35 stupňov. Pozorovatelia kapitán Janičena, kapitán Goceliak, kapitán Grznák a poručník Pálko. Po výzve k prevereniu, či nevidia niektoré iné útvary, nejaký zvláštny jav, dostávame hlásenia. Príslušník VU Nitra, kapitán Dovalovský, pozoroval v smere zhruba na Trnavu objekt
ktorý sa javí ako blikajúca hviezda modrej farby. Príslušníci VU Mierovo, major, či čo, neviem, to neviem prečítať, a kapitán Molnár, pozorovaný zhruba na azimute 10 až 15 stupňov, smer na Trnavu. Svetelný objekt ako blikajúca hviezda, svetlo modrej, červenej až fialovej farby. Uhol pozorovania asi 45 stupňov. Príslušníci VU Šuraný, kapitán Dolák, pozorovaný jasný svetelný objekt vo veľkosti 2 až 3 hviezd, meniaci farbu z červenej na žltozelenú. Azimut asi 300 stupňov a polkruhový uhol asi 35 stupňov. V čase 2 hodiny 30 príslušníci VU Mierovo pozorujú ešte ďalší objekt v smere na Stupavu, azimut asi 290 stupňov až 300 stupňov. Svetielkujúca hviezda červeno-modrej farby. Príslušníci VU Zohor podávajú hlásenia o pozorovaní dvoch objektov, prvý na azimute asi 180 stupňov a druhý na azimute asi 80 až 90 stupňov. Obidva asi pod uhlom 45 stupňov. Sú popísané ako svetielkujúce hviezdy červeno-modrej farby. Príslušníci VU Hlohovec ukončili pozorovanie o 2 hodine a 45 minúte, že objekty zanikajú, podali hlásenie v 3:15 stredoeurópskeho času. Ostatní pozorovatelia udávajú, že svetelné javy zanikajú v čase 3:50 až 4:10 stredoeurópskeho času. Prikladám tiež popis hlásenia od príslušníkov VU Hlohovec. Dňa 22.1.94 v čase 1 hodina aj 5 minút stredoeurópskeho času spozorovaný na oblohe blikajúci predmet veľkosti 5-násobku jasnej hviezdy, blikajúci farbami. Zeleno-modrá a červená. Predmet sme pozorovali z priestoru VU Hlohovec smerom juhovýchodne od Trnavy pod uhlom 35 stupňov. Diaľku sme odhadli na 25 km a výšku na 6 km. Azimut 240 stupňov. Úkaz sme overovali vojenským ďalekohľadom, kde sa predmet javil vo veľkosti peste. Na pozorovanie sme použili aj teodolík. Čítam to správne? To je teodolík. Ja neviem, čo to je totiž to. Na vojnu nepôjdete, takže... Asi nie. Kde sa predmet javil ako zelená elipsa a nad ňou blikajúca oranžová guľa. V čase pozorovania sa predmet javil nepravidelný horizontálny pohyb v rozmeroch 2 až 4 stupňov. Vertikálny pohyb odpovedal pohybu hviezd. Jas sa postupne s dobou pozorovania zmenšoval. Strácala sa aj ostrosť uvedených farieb a objekt sa zmenšoval. Pozorovania sme ukončili v čase 2 hodiny 45 minút stredoeurópskeho času. V čase pozorovania bolo jasno. Výborná viditeľnosť. Vidno hviezdy aj mesiac. Čo to robí? Kde? Našimi? Neviem, našimi našimi radiolokačnými prostriedkami nebol v danom priestore pozorovaný žiadny radiolokačný objekt. Posledné lietadlo pristálo v Bratislave v čase 1 hodina 30 minút stredoeurópskeho času. To tiež neviem, čo je. Neviem. Potom už v danom priestore Bratislavy ani Viedne nebola žiadna letecká prevádzka. V čase príchodu hlásení sme sa snažili bezprostredne spojiť s nejakými civilnými organizáciami. Žiaľ, v nočných hodinách sa nám to nepodarilo, iba so Slovenským hydrometeorologickým ústavom v Bratislave, no tí o to neprejavili záujem. A ešte v čísle UFO magazín 94/1 som sa dočítal, že v Čechách vznikal projekt ZAŽE, kde sú zapojení aj príslušníci veliteľstva letectva. Moja adresa, no to už
To už vieme, že? To už vieme. Pán Karlík bol by som to už asi tiež netreba. Ja som mu síce odpísal. To čo píše? Toto je To je PS. Pán Karlík, bol by som veľmi rád, keby ste mi svoje stanovisko po prípade aj vysvetlenie pozorovaného javu, či ešte niekto ďalší dané ukazy sledoval. To keby ste mi zaslali. Ešte keby si tu je asi 50 podobných, ale chcem povedať, že toto je to, čo nás chráni. Čo to je? No, razítko ministerstva vnútra, že sme občianske združenie, riadne registrované, máme svoje číslo. To vás chráni pred čím? No však, že sme není sekta. Aj takto. No tu je všetko, čo ministerstvo vnútra odsúhlasilo. Keď sa ma Siska pýtala, že prečo šírim také správy o UFO, tak som povedal, ty je to napísané. Lebo môžem. Môžem, ja som hovorca. Takže vieš, to je tiež dôležitý papier správneho hľadiska, bo môžu napadnúť, že šíriš poplašné správy. To je sranda. A takže to máš jak s tým 2005, keď ma datom kvôli to UFO. Ten pilot mi povedal, že to videl, že to bolo zaujímavé, ale dohodiť to nemohol. On spravil manéver a on išiel na verok. Takže... No veľa vecí sa nevypráva. No a je to také, že u nás je s tým problém. U nás, keď sme robili prieskum 50 na 50 ľudia veria, neveria. A mnohí ani nechcú hovoriť o tom, čo videli, lebo sa boja. Však to bolo v 89. roku. Nepovieme ani kto to bol, ani čo to bol, stačí príbeh. Však ja som to aj hovorila. Ja to poviem, ona proste... My zase zaručujeme svetlo. Ona sa zobudí. Keď niekto nechce, tak jednoducho my nepoužijeme meno, nič. 8 minút to bolo? No proste, že ona sa zobudila na to, že ju niekto drží takto za hlavu. A ona sa otočila a myslela si, že to je jej tatko, lebo to bolo ešte v starom dome. A hovorí, že to si ty tatino a nič teda nepočula. Lebo on niekedy tak v noci behal po dome, to on zvykol, že si poznali. A ona, jak sa otočila vtedy na tú druhú stranu, že na neho kričala, nikde, ona mala takto zrkadlo. A jak sa pretačala na druhú stranu, ona zbadala v zrkadle, že niekto stojí pri nej. Stojí pri nej. Tak ona sa strhla na druhú stranu postele, porad vyskočila a kúkala, že na ňo, že čo to je. A že normálne je stál v izbe. Ona sa začala s tým paplonom po ňom oháňať, lebo už to bolo neuveriteľné. Ona keď sa otočila na druhú stranu, on bol takto chrbtom. Hej. A on sa potom otočil. A on ju ovládal telepaticky. No, že aby bola ticho, jej povedali, ako telepaticky. No, a takže takto začal robiť. A že ešte jej povedal, že no som zvedavý, čo teraz urobíš. A že takto ona robil. si sadla a ona že ale 10 minút sedela, že ježe, že to není možné, bolo že si pretierala oči, že to není možné. A že tak už nevedela, čo má robiť, tak si ho začala že prezerať od hlavy po pety. No, že to bol taký... Bledom bol celý, šedom. Že bol taký, že blondiak, že v šedom. Krásnu postavu mal, že... A potom, že proste sa otočil a išiel teda smerom do obývačky, lebo ona mala izbu z obývačkou. Ne, on najprv zmizol. Takže zmizol, ale že počula taký jak šelest. Kroky a šelest. Také čo. A poznala, kto to bol? No, ale že druhýkrát sa jej zase, že za chvíľu sa jej stalo to, že ho videla prejsť. Že ona ležela v tej izbe, v obývačke boli všetci, bolo svetlo, teda oni tam svietili večer a bolo svetlo a ona počula takú keby hudbu. A otvorené dvere boli teda do tej obývačky keby hudbu. A že ho to videla prejsť z toho svetla do svojej izby, ale že zase zmizol. Však ona dlho spávala, že po svetle. Po svetle, ale... Ale že keď sa jej toto stalo už druhýkrát, že ho videla, že z tej obývačky, kde všetci boli, že prišiel a ona ho počula ešte aj tú hudbu a jeho videla, keď prišiel do jej izby, ale zase zmizol, že tak povedala si, že to už môže spať aj po tme, keď chodí po svetle. Ale ináč ona keď ho zbadala prvýkrát, tak to ako... Ona si myslela, že to takto si držala, že srdce, ona si myslela, že konec. Ani nespať, ale ona už bola potom hore. Bola hore, si išla zapáliť a... Ona nevie, kto to bol.
A vyzeral jak... Mocenšťan voľaký, Jakobov si myslí. Ale vyzeral ako človek? Či to je... No ale bol vysoký, vyše telepaticky sa 190. s ňou rozprával. Že taký hranatý bola, že mal krásnu postavu, že si ho prezerala, že ako postavu mal nádhernú. Že na tejto zemi ako takej postavy asi, čo ja viem. Čo som mala robiť, že nemohla nič, lebo cez ale že on ju ovládal, že lebo ona začala kričať a vtedy som sa zobudila ja aj moja mama a my sme potom ako boli ticho, lebo on jej potom prikázal, že aby bola ticho. A mala ešte nejaké zažitky také? Ne, len toto, odtedy ne. A to sa aj stalo, však to bolo v 89. To bolo v tom čase, čo to bolo plné hlásenia, tuším, nad Vrbovým, Jaslovské Bohunice, videli UFO. A ona nič si mohla zrobiť? Neviem, tam dotknúť go, alebo niečo také? Však ona, jak preskočila na druhú stranu postele, tak potom sa zaháňala s tým paplom predtým. Ale on povedal, že má prestať, lebo bude zle. A on jej povedal, že prestan, lebo bude zle. Ale on to povedal telepaticky, myšlienkou. A potom už sa jej nezjavil nikto? No potom si sadla a začala si ho prezerať. On takto začal robiť, no, že to som zvedavý, čo urobíš teraz. On tak prešlapoval a usmieval sa. No, že som zvedavý, že čo urobíš. A on prešlapoval. No, a to fakt? A ako bol obleknutý? Celý bol v šedom a bol blondiak. Taký hranatý bol. A do očí mu videla úplne normálne tvár? Voľaké svetlo bolo okolo neho, to hovorila, že volačo ho sprevádzalo, nejaké svetlo.